Зустала старина пустенька, пішла з неї, пішла челядь молоденька. Де ми се подіме з тої старіночки, keď ми tu прожили усі свої рочки. Бо наші гніздочка зо землю зрунали, żeby po bytovkach люди воду мали. Ej, черкотай, водичко, долі старіночков, будеш заставена аж под преградочку. Tu žijú moji rodičia. Tu som sa narodil. V najvýchodnejšom kúte Československa. Moja rodná dedina sa volá Starina. Leží pod horou Gazdoraň, ktorá sa nad ňou týči ako rozprávkový obor. Starina. Ako draho mi to slovo znie. Obraz tejto krajiny nosím v srdci a prenášam ho na maliarské plátno. Nie len veľké mestá majú svoje dejiny. Moja rodná Starina sa poprvý raz spomína v roku 1557. Jej históriu sprevádzala bieda a živorenie. Sen o krajci chleba vyháňal rodákov za prácou do sveta. Kraj bol krásny, ale chudobný. Išiel diván po oslobodení zostala na biedu len spomienka. Ľudia žili každodenným životom. Na prvý pohľad všedným, pokojným a vyrovnaným. Dedina má svoj ustálený rytmus života. Svojrázny a neopakovateľný. Farebné plátené chodníky budú denne privádzať rodinu k prestranému stolu pod spoločnú strechu. Život šiel svojím ustáleným tokom. V roku 1975 sa dedinou poprvý raz rozniesol chýr. Idú nás zatopiť.
Začalo sa čoraz viac hovoriť o stavbe vodárenskej nádrže na pitnú vodu, ktorá bude zásobovať mnohé mestá a dediny východoslovenského kraja. Každý rušivý zásah príroda bolestivo znáša. Aj človek nerád prijíma bolestné správy. Spočiatku si nikto nevedel ani predstaviť, ako to bude. Zdanlivo sa nič nového nedialo. Život sa každodenne začínal ako predtým. Ľudia pracovali pod horou Gazdoraň, ako by ani nemysleli na to, čo sa stane. Chodil som medzi nimi a pozoroval som ich. Usiloval som sa zachytiť čo najviac zo života, ktorý už o niekoľko rokov bude nenávratne preč. Chcel som zachovať odkaz pre budúcich potomkov dediny, ktorí sa v nej už nenarodia. Tam vpredu preklenie dolinu Hrádza, zahatá vody rieky Cirochy. Po celom kraji sa zaleskne zrkadlo jazera. Nebudú sa v ňom odrážať chalúbky stariny. Len hora Gazdoraň sa bude mlkvo dívať do obrovského zrkadla. Po stromoch prišla na rad krajina. Na začiatku dediny sa usadili mechanizmy a prehovorili svojskou rečou. Tvár krajiny sa začala zjazvovať. Chýr sa menil na skutočnosť a starinčania začali odchádzať. Fedor Buša s manželkou odišiel medzi prvými. 11. februára budem mať 80 rokov a manželka bude mať 78. Presťahoval som sa do Bardejova, lebo tam mám dceru, 6 rokov už tomu je. A do Stariny prídem len do záhradky česnek zbierať. Počase som prišiel do rodnej dediny, ale už to nebola Starina, ako v mojich spomienkach. Nestretával som mnohých známych. Nepoznal som mnohé miesta, ktoré mi zostali v pamäti. Dedina mlčala. Nezmierila sa ešte so súdom, ale už ho prijala. Pochopila, že musí ustúpiť budúcnosti. Na týchto miestach človek nikdy tak hlboko nezašiel do skál. Predtým ustupoval on. Teraz skály.
odrazu tunel, ktorý bude mať 300 schodov. Jednu stranu a 300 druhú. Takisto bude aj pozdĺž... V roku 1984 starina začala žiť dva životy súčasne. Jedného sa vzdávala a do druhého vstupovala. Ako by stála na križovatke svojich stáročných dejí. Zápas techniky s prírodou pokračoval. Už sa črtali základy hrádze. Akési novoveké opevnenie. Ramenná náruče, ktorá do svojho objatia zovrie vodu pre 100 000 ľudí. V Snine mám už od novembra nový byt. Sťahujem sa až teraz, v auguste. Doteraz sa nebolo nutne sťahovať. Teraz, keď nadišiel čas, aj keď s ťažkým srdcom odchádzame, musíme odísť, taký je už náš život. Do Stariny jsem přišel v roku 1958, no a tady jsem žil. Když jsem se dozvěděl, že přehrada se bude stavět, tak jsem se jako rozhodl, že budu pracovat v Praze ještě a tam si letím stavím domek teďka. Dlhom na Cirochov dokončujeme dom, ktorý sme zdedili od starých rodičov. Keď pozbierame poslednú úrodu v starinskej záhrade, potom sa presťahujeme do Dlhého. Prosím pozor. Vyzývame občanov Jana Kucera, Vasília Vasilcu, Štefana Kapraľa, aby sa dostavili na tunajší miestny národný výbor za účelom pridelenia náhradného bytu v Snine. Отбираюся от своєї любимої жени Марії. Правий тепер це потребувала дуже мужа. Коли стоїть за такої області, треба се стягувати. Аби ми так двоє, можна, думали собі, у бітовки навикли. Але видиш, že tak sa stalo. Odchod môj nie do bytovky, nie do Stina do Humenného, ale do hrobu. 6. septembra 1984 sa v pôrodnici v Snine narodila Lenka Kosťunová, dcéra Juraja Kosťuna mladšieho, rodáka zo Stariny. V Snine žijem už 3 roky. Pracujem tu v národnom podniku Vyhorla Snina. Mám dobrú robotu, pekný byt a ženu. Zvykol som si. Teraz som sám. Žena je v pôrodnici, takže musím majstrovať aj kuchyni. V Starine žijú ešte rodičia, sestra s manželom. Cez sobotu a nedeľu chodím tam na víkend. Sestra s manželom stavajú dom. Ja som spokojný aj s bytom. Je to tiež vec názoru a peňaženky. V Jorlači roblю 32 roka. Nyní už sme si zvykli. No, takové bojania, ktoré nebolo, to zdaleka nie je. Napríklad na sídlisku často nie je vody. V Starine sme mali mnoho a dobrej vody. No ale nedá sa nič robiť. Nutnosť spoločenská bola taká, že treba bolo ísť alfabety. No a tak sme sa vysťahovali medzi peršima. A sme tu v Snine. Zůstavajte zdraví, starinský lúčka, nebudúť hrabáti, ej moji byli. Pred blokom sme si zrobili malú zárodku, kde máme už aj svoji ohúrku, svoju petrušku i svoju cibuľu. Skrátka všetko, čo v domácnosti treba. Snína. Do Stariny je odtiaľto 14 kilometrov. Neodišli teda mnohí Starinčania ďaleko. Človek nemôže mať dve rodiská, ale dva domovy, áno. Hoci ten druhý vždy bude iný. Starinčania prišli do Sniny s týmto predsavzatím.
vedeli, že ich život bude pokračovať v deťoch. Nové domovy, nové hniezda. Možno, že tak nejako by to o svojich rodákoch napísal ľudový básnik Juraj Kolinčák. Prestalo sa hovoriť o tom, kto odišiel prvý a kto posledný. Starinčania už nebývali pod horou Gazdoraň. Decembra 1985 prestal jestvovať môj rodný dom. Mlkvo ustúpilo, ako mnohé pred ním. Prometeus priniesol ľuďom oheň na zem. Zohrievali sa pri ňom, ale jeho jazyky privykli aj na inú chuť. Vyšľahli nad ľudským dielom a zhltli ho. Jediné cesty, po ktorých sa vraciame, sú spomienky. Nenájdeš na nich nič, čo nebolo. Od čias, keď sa starinou rozniesol chýr, idú nás zatopiť, uplynulo niekoľko rokov. Čakania, váhania, pochopenia. Potom už len v pamäti defilujú obrazy. Možno ich raz namalujem. Naozaj jediné cesty, po ktorých sa vraciame, sú spomienky. Takmer 500 ročia žili moji predkovia a rodáci pod horou Gazdoraň. Až nám však bolo súdené stáť na rozhraní starého a nového sveta. Odveký kolobeh z rodu, života, práce a umierania sa pod horou Gazdoraň zastavil. Posledná stránka starinských dejín. Návrat, ktorý je rozlúčkou. Tak trochu aj smutnou, ale nevyhnutnou. Čas a voda zakryjú všetky stopy po človeku. Starina zostane iba v rozprávaní pre vnukov, ktorí sem raz prídu a budú hľadieť na zrkadlo nádrže a predstavovať si pod ním romantické chalúbky svojich dedov. Jak starinský zvon smutno nám zvonili,
keď my sa zo starinou všetko rozchodzili. Zvoňte nám zvonočko hlasno i veselo, bo vás bolo čuti nad Starinskoj selo.